dobrý deň. Vážení hostia, milí turzovania, milí žiaci základnej školy, vážený pán učiteľ a ostatní prítomní. Dovolte, aby som vás dnes opäť srdečne privítala v našom meste Turzovka pri príležitosti konania akcie, ktorá sa u nás robila prvýkrát v roku 1969, takzvané Jašikove tisuce. Spomíname si na nášho rodáka, spisovateľa, pána Rudolfa Jašika, ktorý sa narodil v Turzovke 2. decembra 1919 a zomrel ako 40-ročný náhle. Ako ste možno pred 3 rokmi boli na tejto akcii v Turzovke pri príležitosti z tého výročia jeho narodenia, sme si spomenuli na jeho detstvo, na jeho štúdie, na jeho minulosť a jednoducho aj na jeho literárnu tvorbu, z ktorej čerpajú aj v tomto období mnohí mladí autori, spisovatelia a literáti. Viete, že to bol človek, ktorý mal ohranené svoje názory, bol výrazne protivojnový a protifašistický štýl písania jeho tvorby. Lásku povyšil na najvyššiu hodnotu v svojom živote, takisto šťastie, spravodlivosť a niekedy pri svojich názoroch na to aj doplatil. Dobre ste počuli, ako ho vyhodili z práce, bol väznený a podobne. Takže ja som rada, že tieto tradície sa u nás zachovávajú. Teda v roku 1969, keď mal 50 rokov, sa tu na tomto mieste stretli poprední predstavitelia našej republiky, politického, kultúrneho života a myslím si, že aj vďaka tomu Turzovka v tom období výrazne prosperovala. Mňa požiadali, aby som povedal pár slov za spisovateľskú obec. Rudolf Jašik bol v prvom rade vysocký spisovateľ, narodil sa tu, preto aj dnes oslavujeme jeho nedožité 103. narodiny. Mal také dve pôsobiska a dve také tematické miesta, z ktorých čerpal, a to boli Kysuce a Horná Nitra, partizánske, alebo Batelány, keďže sa to volalo. Čo sa týka Kysúc, tu napísal hlavne také baladické a lirické prozaické diela, čiže on vychádzal z lirizovanej prózy, teraz sa to hovorí, to je próza naturizmu. On sa aj tak odvolával najskôr na Petra Jeremického, na jeho začiatočnú tvorbu, ktorý tiež vychádzal z tej lirickej, z tej liriky. Ale Jašik bol iný spisovateľ, bola to svojrázna osobnosť. Písal iným štýlom ako Jelenický. Okrem tejto baladickej a lirickej tvorby je dôležitá jeho neskoršia tvorba, kde využil hlavne psychologický prienik do konania postav, tie postavy začali prežívať tie svoje situácie, ten svoj život. A to bolo v románoch Na meste svätej Alžbety a nedokončené dielo Mŕtvi nespívajú. To bol zamýšľaná trilógia o slovenskom národnom povstaní. On napísal prvú časť a časť druhej časti. Bojoval aj na východnom fronte ako príslušník slovenskej armády, čiže má svoje skúsenosti, bojoval aj na Kaukaze, ktoré využil potom v tej tvorbe. No, to, že je kysucký autor, ale je aj
vlastne celoslovenský autor a dokonca európsky autor, pretože jeho tvorbu preložili do viacerých jazykov, okrem tých našich okolitých, ako je bulharský, do bulharčiny, ruštiny, ukrajinčiny, litovčiny, myslím, že srbštiny, polštiny, že to bol aj anglický jazyk, do francúzštiny, do nemčiny preložili a potom aj do úrštiny. Tu sa tak dozrieme, do úrštiny, to je taký jazyk indo-iránsky. Takže, dalo by sa tak povedať, že to je svetový autor. Ostáva nám jeho odkaz a jedným z toho odkazu je aj tá súťaž Jašikové Kysuce, celoslovenská literárna súťaž mladých prozaikov, ktorá patrí medzi zatiaľ najviac preferovanejšie a tiež tu v Turzovke sú to Jašikové dni. Kopu sprievodných akcií sa koná, takže kvôli tomu sme sa zišli tu pri pamätnej tabuli po Jašika. Ďakujem za pozornosť. Mesiac na vode. Filipa Klandúcha ťažil sen. Jočal, postonával spánku a tvár sa mu skrúcala do bolestivej grimasy. Prebral sa a ešte začul vlastné zastonanie. Ostal chvíľu ticho ležať a načúval, ako sa tratí ozvena. Aj sa čudoval, ako mohol stonať takým vysokým hlasom. To nebol jeho hlas. Prisnilo sa mu, že stál na Kysuci, na samom prostriedku a napájal konia. Naraz sa kone stratili aj s vozom. Voda sa už vzdula a rozbesnila tak, že mu kamene trála spod noh. Už sa topil. Izbe tma a vonku noc. Keď sa Klandúchovi dakedy prisnili kalné vody, vždy si pomyslel. Tie kalné vody voľačo mrzké znamenajú. Ale dnes si nepomyslel nič. Ležal na dubovej lavici pod oknami a bolo mu tesno ani mŕtvemu v hrobe. Ale ona to nedbal. Vyhľadával lavicu práve pre tú jej tesnotu, pre tú jej tvrdosť a vždy pred spaním. Keď priniesol z komory kabanicu a konskú huňu, jeho žena vedela, že bude spať sama. A že muž v noci vstane a bude sa moriť myšlienkami. Zožierať. Aj tabak pritom všetok vyfajčí. Celý balík. Vstal. Zo tri razy potľapkal stôl, čo nemohol nájsť tabak. A hoci bola temná noc, žena to videla. Aj si ho vedela predstaviť, tú jeho vzdorovitú hlavu, roztrapatenú, oči od zlosti vylúpnuté a ústa otvorené. Celkom otvorené, ani čo by sa chystal zhltnúť zemiak. Až papier zašuchoril. Už ho našiel. Pomyslela si, ale nevedela sa s tým zmieriť. Po nociach by si nemal smokliť. Povedala, lebo povedať musela, čo aj vedela. Že nič dobrého z toho vzísť nemôže. Nezačínaj hnevky, lebo hlboký hlas hrozil. Chvel sa a dusil sa od hnevu. Bol drsný, akýsi ozrutný. Len v tých jeho hĺbkach bolo čosi pekné. Vstal a prešiel sa po izbe. Klandúchova žena sa ničoho tak nebála ako týchto krokov. Pochodí a potom vyjde von a tam aj zostane do samého rána. Teraz to robí často. A prvý raz to spravil vtedy, keď si kôň zlomil nohu a on v tej noci vymyslel, že si nechá zaintabulovať majetok, vypožičia v banke peniaze a kúpi za ne dva kone. Čo vymyslí teraz? Nič nevymyslí. Odrazu jej ho prišlo ľúto. Ani seba neľutovala, ani deti, len jeho. Takého veľkého a mocného chlapa.
že chodí po izbe tak zúfalo a bezmocne. Je silný, aj voz zdvihne jednou rukou, aj ho z výmoľa vyvlečie. Ba on sa aj zaprisahal, keď mali jedného konia a cez výmole aj najhoršie miesta ťahal, ani čo by bol sám koňom. Rozplakala sa. Psovský život! Zahučal Klandúch, lebo neznášal ženský plač. Vzal zo stola fajčivo i zápalky a vyšiel. Noc je teplá. Rosa mu schládza bosé chodidla, ale on nemá času všímať si rosy a bosých nôh. Nad cestou má naukladané drevo, tam sa ponáhľa. Sadnúť si a porozmýšľať. Ďakujem vám všetkým za účasť a ako som povedala už v svojom príhovore, že verím, že o rok sa tu opäť stretneme. Veľká vďaka aj vám, milí žiaci, aj pán učiteľ. Ďakujem pekne a dovidenia.